Bratislavské Nové Mesto chce vybudovať na pozemkoch pod bývalým cyklistickým štadiónom športový park. Cyklistický štadión v Novom Meste zbúrali v roku 2010 pre rekonštrukciu zimného štadióna Ondreja Nepelu. Mestská časť sa zároveň zaviazala na tomto území vysadiť náhradné dreviny za viac ako 36 000 eur. Nové Mesto chce formou projektu požiadať o financie z norských fondov. K tomu, ako využiť pozemok po bývalom cyklistickom štadióne, sa mohli obyvatelia mestskej časti vyjadriť počas májovej verejnej diskusie. Väčšina ľudí vtedy tvrdila, že by uvítali park so stromami. 8. a 9. novembra sa uskutoční tretí ročník Nitrianskeho vinného festivalu. Festival Toskánsko versus Nitra prinesie do mesta pod zoborom pomyselný súboj vychýrených červených vín talianského regiónu a kvalitných bielých vínnych odrôd domácich vinárov. Hlavným dejiskom podujatia sa stane Pribinovo námestie, historické uličky a pevničky pod Nitrianskym hradom. Tento rok otvorí svoje brány 9 historických pivníc. Od 11. októbra cestujúci bratislavskej mestskej hromadnej doprave, ktorí sa revízorovi nevedia preukázať platným cestovným lístkom, môžu pokutu zaplatiť na mieste nielen v hotovosti, ale aj platobnou kartou. Revízori sú ponovom vybavení platobným terminálom, prenosným zariadením na platbu kartou. Novú službu využili už desiatky cestujúcich.